Usmievi do kamer! Alebo napríklad to ten kábel, jak je vedený, tam tá tretina, tá trojica kruhov, bo vždycky jeden centrálny rozvádzač, tam je to istenie, je medzi troma kruhami. A jedno rameno obrába tri kruhy. Uvidíte, kvôli čomu? Kvôli prenašaniu, bo my s tým jedným obehali toto všetko, ale to robota pre vraha. A zbytosti je veľa prejazdových cestiček po Chorvátsku. Takže vždycky je to tak presne. Jeden stroj, tri kruhy, jeden rozvád. No a aby som ušetril, to je rozvod elektriky po vrchu a potom nastávajú tie vlajku stičiť, vlajku spustiť. Tieto operácie, čo ste doteraz videli, tie pri štandardizovanej verzii už neprichádzajú do úvahy. Toto je ešte improvizácia, historické zábery. Hej, takže to je tak. A teraz princíp je taký, že tá sústava tých trojuholníkov sú pekne rozmerané. Takže ja chcem dostať toto rameno na tamten kruh. Postup je taký, že rameno, vzhľadom na to, že tieto body, kde sú do siete trojuholníkovej, presuniem tak, aby bolo rameno na spojnici medzi stredami tých dvoch parciel. A tým, že tie parcely sú tak dané, že sa to stretáva, potom sa spustia tie kolesa, ale v konečnom dôsledku aj v tej oficiálnej verzii prekráča ten stroj sám. Zatiaľ ho tlačíme my dvaja. Keď je prúser, tá ho pretlačím aj sám, ale dvaja keď tlačia, tá o polovicu menej činnosti. Traja už nemá cenu, aby tlačil, lebo veľa ušľap. Tu boli tí z Moldavie, oni majú také pekné príslovie, bo ten pán potom hovoril, tá pán Slinský, vy tež tak hovoríte, jak u nás na Moldavii, že na robotu jedin malo i dvaja mnogo. Verím presne. A plus ešte, je tu aj prudový istič a celý zemnič, není len jeden kolík, ale celý rozvod tých 480 metrov je celý zemňací prvok, aby to bolo bezpečné, že keď sa náhodou dačo stane, by to okamžite odstavovalo, nelikvidovalo pestovateľa, ale problém. No, jeď! Bo kolegu, čo mám, on by najradšej všetko digitalizoval a zobral aj toto presúvanie. Janko, nie reťazovým kolesom, digitálne nastavíš medziriadkovú vzdialenosť a digitálnemu preskočí a ja sa tu zbláznim. Hej. Keď mám reťaz a reťazové koleso, tak dokáľ tá reťaz je na moste, tak je to funkčné, a keď reťaz je na zemi, tam mi treba len kombináčky, aby som to opravil. Keď zblbne dajaká elektronika, to čo, buď vymeniť celý modul za 50 000 korún, alebo bohovať. Ale mne na poli to... Na poli musí byť mechanická záležitosť, lebo tu prach, horúco, za chvíľu mokro, potom zima, nehraje. To elektronika nerobí ne, dobre. Ne. To pretlačí aj jeden. Konec to? Ale keď tlačia dvaja, tejto je jednoduchšie. A traja už veľa. No a teraz ide do krajnej polohy, prakticky
tu kinematiku chápete, jak funguje. Keď sa otáča rameno okolo pevného bodu, tá sústava prevodovek zabezpečuje, že pri jednej otáčke ramena mostu sa táto reťaz posunie na takú vzdialenosť, aký je tam obod použitého reťazového kolesa. Tým pádom vzniká na ploche riadok v tvare špirály, kde tá medziriadková vzdialenosť sa rovná obodu použitého reťazového kolesa. A k tomuto tejto reťazi sa touto štvorkou šrúbkou prišroubuje tento záväz na radia, ktorý sa lineárne pohybuje po dĺžke mostu. Hej, takže začnem od prostriedku, tu sú koncové spináče. Hej, takže mašina keď ide s týmto kolečkom na jeden na koncový spínač a zastaví. V krajných polohách kontroluje polohu elektrický mechanický spínač a tým pádom nastavíte do krajnej polohy mašinu, zavesí sa pracovne na rade, zapne a môže ísť preč. Hej, takže teraz je tá činnosť presunúť ten záväz na radia tam do krajnej polohy. Rotavátorom pripraviť na vysadbu šalátov a bazálky, kapusty a kareláky. Čo sme tam videli, tie sadeničky? Áno, áno, áno. Ja napríklad ku tej pôde. Táto bola rilovaná pred 2 rokami. Takže rilovákom, jak mechanicky aj energeticky najnáročnejším strojom, spracovávam pôdu raz za 3 roky, tým, že po nej zbytočne nechodím. Pri výsadbe plitko koreniacich zelenín, jak je šalát a tá bazalička, čo tu príde, stačí tým rotačným kypričom do tých 10 cm spraviť ten kúsok pôdy tak, aby som tam tým sadzačom viel. A nie je problém. A nehľade na to, že postupom času organická hmota zhruba za tých 6 rokov, kedy je aj vypočítaná nulová návratnosť tej farmy, sa tá plocha stabilizuje tak, že rapidne klesajú náklady a stabilizuje sa úroda, respektíve ten istota toho výnosu. A začne to s vami pracovať pomaličky. A korunky v nominálnej hodnote, respektíve eura, má naspäť. A je jedno, či bude v Európskej únii, alebo nebude, či euro, fenik, šiling, číňania, čo majú? Juany? Juany. No, to je jedno. Žrádlo je žrádlo. Aj keď je tak horko, namontujete to, keď je to technicky na úrovni, tá montáž ide dosť rýchlo. Aj v takýchto podmienkach, keď nemôžete prakticky robiť, zapnete a idete preč. A tu je sympatické a potom ja to hovorím, no, vyskoč ty z traktora, jak ho nastavíš a potom dajme reč, či to je traktor, náhrada za traktor. Hovorím, to nemá s traktorom nič. Jak je stredok prevodovky, tam je ten stredok riadku, bo toto je v prostredku, takto si tiskovo označím. Tade som začal. A máte pod kontrolou celú plochu, hoci ktorý bod neexistuje, aby to premlelo. No prakticky od tohto momentu je to tá baláda agrokruhu. No, vidíte ten zákon schválnosti? Naopak po prvý kráž vždycky. Opačne. No, aj on. Neodrbateľný zákon. A dám mu máte plné točky. No, a on už mi pripravuje pôdu. A tam je ten kolik na to, a tam je ten kamer. Vyda taká zimu teda jedna na nejaké otázky, a vyda 3 minúty na nejaké otázky, a vyda na nejaké otázky. Tam vidíte, že tá preža, tu bol začiatok, bude ďalej pokračovať tu sama o sebe. Sama ničí štruktúru, tak hľadal 1400 obratkový motor a prevod 1,60, aby tie otáčky noža boli takí, aby minimálne ničili štruktúru, len aby ju nakyprovali. To více menej jak z motykov, ale z motykov 6 hodín nevydržíte stále tak. Pozerať sa na to vydrží. Okay. Takže pracovná poloha pri agrokruhu je tak. Čo to robí za svoj zemi? A zajtra sadíme bazálku. Za koľko hodín, za aký čas to stihne celé po kypriť? Tak mi zatrasným kypričom to trvá 4,5 hodiny. To napríklad polievanie alebo plečkovanie hodinu a pol. Riľovanie 6 hodín.
Zależy od stroja, jak to robię, áno, jakou rychlosťou pracuje. Ale 4,5 hodiny času, ktorý tečie, či robíte, alebo nerobíte. Môžete si robiť svoju a onu sa postarajú. Stačilo by tu reťazové kolo, ale nerovný terén by spôsobilo, že tá reťaz by bola namáhaná. Cez toto je toto odstranené. Veľa pozrieť. A keď zoberiete merítko, to je do tej 500 mm. Tak je to udiaľa. Môžete dať neštovanie, tak nevedľa. Hej. 12-metrové rameno, to už je 5 arov, 500 metrov. To je o polovicu zvyšite počet železa a 5-násobne vám stupne obrabaná plocha. 18-metrové rameno, to už je 10, 1072 štverečných metrov. Ale variátor, rozvázať, centrál, kružkový zberať, stále ten istý. Takže rameno, dĺžka ramena predstavuje zhruba 20% celkových nákladov, a zbytok tých 80% tak či tak dáte a máte 6-metrové rameno 1A. Hej, takže ekonomicky to nemá cenu. Jedine, že by to sa niekto s tým pohral a nahradil trojfázový a kružkovým zberačom, že by ste to dali na akumulátor, baterky, ale zahrádka, tam motičkou sa pohraje. Hej, tu, tá filozofia systému je taká, že je pre záhradkára je to príliš veľké, pre kolchozníka príliš malé. A tu v našej spoločnosti chýba stredný roľnícky stav. A stredný roľnícky stav, malé rodinné farmy, tie sú najhodnejšie na zabezpečenie trvalej udržateľnosti a na biopestovanie. To inak veľkovýrobná biopestovanie, to je o ničom. Hej, takže táto technológia je určená, pokiaľ by ste mali rodinnú farmu a nechceli, aby vám motika prirastla k ruke a aj pochovali vás nej. Pre záhradkára zbytočne. Takže keď máte reklama, keď máte záhradku a potrebujete viacej zeleniny, než záhradke vyrastie, tak ju zatravnite a urobte si tam oddychové centrum a zeleninu pre vás tu budeme pestovať. Na základe toho, že zadefinujete, čo potrebujete a... Ja si tam chcem bylinky. No, tá, bylinkami sa... Už som mám nejakých druhov. Mm-hmm. Aj za to som sa... Ja doniesiem čaj ešte, no musím trošku rúhovať. No, tie trojuholníčky to je tak, že zapneme mašinu a keď mám dobrý deň, tak jeden trojuholník čistím a tam to postupne ich. Vo väčšine prípadov ich nechám pri zemnom stave a než tie buriny sa chcejú vysemeniť, zoseknem ich. Ale ostávajú priestor pre jašte, bažant tam vyvedie mladé, jašterice majú na pokoji, kde žiť. Tá biodiverzita je oveľa pestrejšia a stabilnejšia je. Len tým, že som nechal tých 12-15% plochy, tie trojuholníčky neobrabané. A už to prispieva. Ale postupne hovorím, tých byliniek u nás, ktoré vyrastú mierneho pásma, síce aj zo Stredomoria, ale už sú aklimatizované, je cez 252. Až hovorím, všetky tu chce vôňa, tvár, chuť, farba, aby to bolo. A využite kuchyne, a presne, ale, a takisto presne. V tých lekárskych no. veciach. Keď, neviem, či ste to zachytili, jak pripravujú v Európskej únii, že aj
liečivé prípravky z bylín musia prejsť... Niečo som počula, dúfam, že to neschvália. No ono tak, keď to schvália, oni to schvália, keď tí bohatí na tom budú mať záujem, tie farmaceutické firmy na tom záujem majú. No a teraz si hrajem svoju polievočku. Jediný spôsob je, vypestujem si to sám, alebo v uzavretom kruhu, ktorý nemá z oficiálne litov nič. Tu bude raz šalvia lekárska a vy viete, že na vaša priedušku vám to funguje. Nakúsam si, natúram si šalvii lekárskej, necháte mi tu 40 centov a idete svojou cestou. Hej. Keď to chcete kúpiť v lekárni, už je problém. Lebo nikto to nebude robiť, lebo zaplatiť tie drahé... Tisíce rokov sa empiricky potvrdilo, že je to zdraviu prospešné a odrazu byrokrat na to chce treskať pečátky. On bude byť, že či príroda robí dobre. Takže aj toto je dôvod organizovať sa vo veciach, ktoré vieme zabezpečiť na základe tej vzájomne výhodnej kooperácie. Na takej prirodzenej báze. Doslova. No všetko byrokracie... Keby sme mohli tú byrokraciu fakt z našich životov úplne nejakú... Pozrite sa, zoberiem si 20 hektárov biozeleniny a byrokratov budem brnkať po nose, on na to bude treskať pečiatky a cez supermarket vy budete za to dávať trojnásobnú cenu, neriešim nič. Hej, ale... V konečnom dôsledku cesta, ktorou som sa vydal, je komplikovanejšia, náročnejšia, zdlhavejšia, ale keď sa nastaví, pekné je dosť relatívne. Ale keď to nastavíme a raz začne bežať, toto už nezastaví len smrť. A je dosť odberateľov na uživenie sa takého množstva? Tá moja zúrvalosť vyplýva z toho, že už momentálne ja budujem databázu spotrebiteľov a databázu pestovateľov. Momentálne je v databázi spotrebiteľov štvornásobne viacej ľudí, než je schopná farma vyprodukovať, keď bude bežať na plné pecky. A teraz beží na 60%. Táto jedna. To sú ľudia, ktorí sú ochotní investovať tú tisíc? No, to sú ľudia, ktorí chcú byť informovaní o ponuke a chcú ju jesť. Keď som poslal prvú ponuku minulý rok, bolo pôvodne v databázi 533 ľudí. Po prvej ponuke som mohol uspokojiť len 40. Hej, cez 300 vystúpilo, že zbytočne robím propagandu, keď nie som schopný, nepochopili, urazená ješitnosť. Tí odstúpili a to je dobré sitko. Teraz pomaličky pristupujú, teraz ich je nás dokopy v databázi 249, ale farma tak či tak vyprodukuje pre 60 rokov. Takže štvornásobne je viacej už spotrebiteľov, ale tu je, ten kľúč je taký, že pre spotrebiteľa, aby ste sa rozhodli, či sa pustíte do veci alebo nepustíte, stačí poslať maila. Investične je to strašne málo. A ja ho dám do databázy. Pestovateľa presvedčiť, aby sa do toho dal, je miliónkrát väčšia namaha, aj väčšia investícia a ten musí vidieť funkčnú techniku a mať istotu, že to niekto od neho kúpi. Kvôli tomu budujem tú databázu s vedomím, že v tej databáze len každý štvrtý dostane. A na druhej strane, to už je také trošku v úvodzovkách manipulácia. Keď vám 4-krát oznámim, že už sa na vás neušlo, hergot, ja chcem mať právo, že určite sa mi ujde. Áno, určite sa ti ujde, keď sa zaviažeš, že keď sa nájde pestovateľ, ktorého ja uznám, že to zvládne, že mu požičaš peniaze na technológiu, by vznikla druhá farma a stúpal objem ponuky, s tým, že ty máš garantovanú z tejto farmy prednostné právo dodávky a za tvoj vklad, než ti on ho vráti, ja ti garantujem týmto majetkom. A o toto sa postarali Japonci. A to je ten, ja tomu hovorím, ten rotačný kapitál, aby to išlo. Tá druhá farma, dokiaľ nesplatí spotrebiteľovi vklad, za ktorý má technológiu, platí mne licenčné poplatky 20% z obratu. Keď bude málo, ešte donesiete euro. Ja z toho mám príjem. V okamihu, kedy on splatí, jeho motivujem, aby si našiel ďalšieho, ktorého zaškolí a ten jemu vráti to tí 20%, ktorý dal mne. A tým pádom by to bolo prirodzene regulovateľné. Bez problému. Pokiaľ by človek vypol špekulátor, pán Šlínsky, ja sa mám starať, aby vy ste mohli začať podnikať. Keď považujete obrat 750 tisíc za podnikanie, no tá, urobte si to sám. Bo aj taká námietka bola, hovorím, vy nedávate peniaze mne, aby som ja podnikal. Vy dávate peniaze mne, aby som pre vás vypestoval lacnú kvalitnú zeleninu. Investujete do seba. Len musíte zmeniť retoriku. Taký pekný klip som videl vo francúzštine. Sedel slepý a mal na papieri napísané, že pomôžte mi, som slepý.
a sem tam nejaký človek išiel a hodil mu tam nejaký ten grajciar. A potom prišla taká jedna svesna, pozrela na tú tabuľu, prepísala tú tabuľu a teraz ukazovali, jak mu tam ľudia hazali tie peniaze. On len tak podľa črebiček ju nahmatal a večer, jak sa vracala, to zase ju podľa črebiček identifikoval a hovorí, že čo ste mi napísali na tabuľu, koľko peniazy mi ľudia nahazali. A ona hovorila, že namiesto toho pomôžte mi, som slepý, som vám tam napísala, že vonku je krásny deň, ale ja ho nevidím. Takže toto, kvôli tomu a ja s ľuďmi hovorím, nájsť jemnejšie formulácie, na to ten zámer, ja už jemne neviem to definovať. A ešte keď sa mi nedarí, tá absolútne. Hej. Nájsť nejakú jemnejšiu formu, aby tá surová realita sa podala inou formou, ale zmysel stále ten istý. Sám pre seba zabezpečí. A akým spôsobom ste získavali vlastne tým záujem o pôjdenie? Chodil som jak agent na teplú vodu a prednáške a po internetu mu pomohol. Až jak sa internetizovala tá naša spoločnosť, vtedy sa to pohol. Potom oni sa začali ozývať teda. Hej, ja som tu tak, na začiatku so Sosnou sme to organizovali takým spôsobom, že musel vypísať kalendár. V kalendári si určil, z ktorej zeleniny, v ktorom týždni a aké množstvo má záujem. No ale potom sa ukázalo, že zo všetkých tých záujemcov ani 2% vlastne nevedia, čo chcú. Chcem to, dámy nech prepáčia, ale ja do manželky stále tak štengrujem. Ženy to je taká zvláštna bytosť. Ona nevie, čo chce, ale nedá ti pokoj, dokiaľ jej to nedáš. A toto isté bolo aj so záujemcami o biozeleninu. Máme záujem o biozeleninu. Akú, kedy, koľko? A to je problém. Tak ja neviem, koľko potrebuje mrkvička. Kto to má vedieť? To vy len vypestujte, ja vám garantujem, že to predáte. Nie. Vy garantujte, že to kúpite. Nehovorte mi, že vy negarantujete, že ja to predám. Myslíte, že by ste to nepredal napríklad na trhu niekde? Alebo... Dneska by som viac menej nepochyboval o tom, že to predám. Ale ide o to. Pôjdete do toho rizika, že zoberiete 1,5 milióna korún, budete pestovať a potom stravíte pol dňa na trhovisko, aby ste to nepôjdete do toho rizika. Čiže tu, oni vám dávajú garancie, hej? Musí povedať, že to odoberú. A aby si to nerozmyslel, to dáva dopredu zálohu na technológiu. Aha, ja. A tá záloha je ošetrená jak bezúročná pôžička s odkladom splatnosti na 6 rokov. Po 6 rokov, v prebehu 4 rokov, tie peniaze dostane naspäť. Či už v nominálnej hodnote, alebo započetaním bartrom cez dodávky zeleniny, ale tých 6 rokov je minimálna doba, aby sa tá situácia stabilizovala. A toto bol ten kameň úrazu, že sa to nepodarilo nikdy dotiahnuť do konca. Až dneska je to teoreticky už tu nie problém, pokiaľ nemá človek k sebe blok. Lebo zaplatili to Japonci. Takže dneska, keď vznikne komunita, dobre, a keď neznikne, tiež dobre. Uzavrem to tak, či tak. Lebo toto tu funguje a budem predávať v Senci na trhovisku a tu bude boský klid. A keď ale máte typ záujemcov? No. Ja dneska tak beží. Každý, kto má záujem, mi oznámi, že má záujem a mám jeho mailovú adresu. 5 dní predtým, než idem zberať, čo sa urodí, oznamujem, aká je ponuka. Na základe tejto ponuky si ľudia objednávajú od nedele do stredy. V stredu večer uzatváram a potvrdzujem, ktorým dodám. Tým, čo som nepotvrdil, už sa na nich neúšam. A tak sa a toto naštartovalo, že chce mať istotu. No a musíte vytvoriť podmienky pre istotu. Lebo viete, tu si treba uvedomiť, že ja budem na poli makať, potom ráno stanem o 5, nabalím autom na trhovisko do Bratislavy, tam odstojím pol dňa, ale tu mi stojí práca. A tam či predám, aj nepredám, kašlem na to. Fyzicky, finančne, psychicky nemáte nárok. Nemáte nárok. A ja z toho dôvodu hovorím, chcete bio, ako úvodzovka bio, čistú, kvalitnú čerstvu, vypestujte si to sám. Nemôžete, neviete, nechcete, dajte si to vypestovať a porovnávajte, koľko by vás to stalo, keď ste to robili sám a koľko vás to stojí, keď sa dám do kopy a príjmem určité podmienky. Nijak inakšie sa nedá. No a tu je ten problém, že prevažuje tá ezotericko-romanticko-teoreticko-platonická... Ale teda pán Žilský, hovoríte, že toto už niekde vzniká ďalšia, hej? Tu hneď vedľa, ale ten nechce s ľuďmi mať nič. On našťastie, jak bývalý podnikateľ, skončil s podnikaním na vrchole vývoja svojej firmy a venuje sa teraz svojim záujmom a on to vie zaplatiť sám. To je ten, čo ma viezol domov? Áno, presne. Uh-huh. Ten si to vie zaplatiť sám a hovorí, že tak, aby ste to nebrali, to povedal on, nie ja, hovorí, Janko,
predávaš diamanty za cenu skla a tí ľudia ťa využívajú. Popočúvajú sa, im je dobre na duši a ty tu zdochneš. Hovorím, ale inakším spôsobom sa nedá len vysvetliť a potom vytriediť. No a ja ho zase držím za gule z úvodzovkách, že som mu povedal, nesmieš hovoriť, že predávaš z agrokruhu, len využívaš technológiu, z agrokruhom nemáš nič. A potom akou formou to chce predávať, keď On so svojimi kontaktnými okamžite to predáva. Hovorí, že je schopný si to zabezpečiť sám a za vyššie ceny. Za vyššie ceny. Hej. A z toho dôvodu som mu ja povedal, no ale potom nesmieš použiť, agrokruh je dneska registrovaná ochranná známka. Hej, takže hovorím, nedovolím ti, budeš používať, a drobný ma naučil ten inšpektor z Naturalisu, jak treba trvať na svojich právnych nárokoch. Hovorím, takže hovorím, príjmi v konečnom dôsledku, že budeš musieť vyselektovať skupinu ľudí a pomôcť duplikovaniu systému. A u teba je o to menšie riziko, že mi nehrozí, že ja tým ľuďom nebudem schopný to vrátiť, keď to zdáš, a ja budem musieť im to vrátiť a zlikviduje to mňa, lebo ja ručím, dokáľ on nezaplatí svojim veriteľom. On má k dispozícii prostriedky, že u neho je trojnásobne istota, je blízko pri mne, je kamarát z vojny a má dostatok peňazí, aby nezbankrotoval za tých 6 rokov 100%. To hovorím tak, že ľudia ti požičajú a keď ťa naserú, tak po roku im vrátiš tie peniaze a nakopíš ich do zadku. Ale budeš mať jasný dôkaz, že konkrétny človek sa správal nekorektne. Hej, a pošleš ho do pekla. A nič sa nedieje, lebo tie peniaze ty držíš. Hej, ale inakšie nedovolím, aby si použil, že agrokruh. No a potom tu vzniká medzi jeho parcelou a touto cestou vznikla ďalší priestor a tej pani Jarke hovorím, že prenajmi si to od Balašova a postav tú farmu tam. To je tá pani, čo vozí do Bratislavy? Áno, čo organizuje dodávku do Horského parku, do skupiny odberateľov. Hovorím, Jarka, pivnica je už hotová, bude kde to uskladniť. Odberné miesto je tu na farme a plus Horský park. A môžeš už, keď dovážaš moju zeleninu do Horského parku, to hovorí, toto je od Šlínskeho, ale z mojej farmy ešte lepšia, kupujte odo mňa. A nemám na to dosah, hovorím. A v konečnom dôsledku, tu na tejto parcele, my ju počítame tak, že keď zriadím tú akadémiu, tých 13 kruhov, len 13 sa tam zmestí, to budú tie kruhy, na ktorých tí frekventanti školy budú realizovať svoju prax. Tam, keď vyprodukujú, ja to predám, odpočítam im nájomné, stravu a školné, a čo im zvýši, to je ich zisk. A po roku zistia, či musia si požičať, aby zaplatili za žradlo, alebo kurník to je kšeft, zjednodušujem. Len tak sa to dá naučiť. Tak jak na lietaní. Prešli ste teoretickou prípravou s parkovým letom, jeden, druhý, tretí a inštruktor, môžeš ísť na solo let. A ja toto isté aj ja potrebujem. Prejde teóriou s parkovým letom pod kontrolou, no a potom sám si povie, a už som schopný lietať sám. Nech sa páči. Že to sa bavíme o tých ľuďoch, ktorí by mali záujem začať sami testovať. No a toto som sa vlastne chcel spýtať, že zhruba, teda bavili sme sa o tom tak, že človek, ktorý by mal záujem začať testovať, by mesačne si tu zaplatil nejaké ubytovanie a stravu. Viete zhruba odhadnúť, aká by to bola suma mesačne? Jak dokončíme túto hrúzu, ten seminárny pavilón a uzatvorí to a rozhodneme, či bude vykurovaný peletkami alebo elektrikou, potom sa stanoví. Ale v konečnom dôsledku, tak keď sme počítali ubytovanie a strava, mesačne by to vychádzalo tak okolo tých 7-8 tisíc korun na slovenské korunke, lebo ja v tých eurách nikdy neviem prepočítavať presnejšie. Dobre, a koľko mesiacov by teda trvalo také? No, intenzívny, to znamená pre farmára, ktorý je vlastníkom 2 hektárov pôdy. Dokiaľ nemáte pôdu, škoda vám tu do toho hádzať peniaze. Keď máte 2 hektáre pôdy, ktoré sú zamerané, v rámci toho kurzu prebieha inštalácia, geometrický návrh uloženia kruhov, stanovenie osevného postupu a všetkých ďalších nuancií, trvá to rok od februára do októbra. Hej, to je ten, čo vlastní pôdu, ide sa tým živiť. A potom, jak som hovoril, ľudia, ktorí chcú byť tak, kategória zvedavec a zaujemca. Takže zaujemca to je ten, čo sa tým chce živiť a zvedavec, čo ho to chce byť informovaný, pre tých ten víkendový kurz. Tá ukážka plečkovania, blablabla, pokeca si a to taký víkendový popyt.
3 hodiny počúvajú moje dristy, potom sa poprechádzajú a potom si urobia vlastný program večer kultúrny. A taký, forma agroturistiky. Pri tej Bratislave to je dosť hodné a tá lokalita je tu zaujímavá. Plus ešte ošetrenie pristaviska pri Malom Dunaji ako, a ptáci piejov nadhera. Takže človek si to aj oddychne v takomto prípade. Ale hovorím, to je všetko otázka, jak dokončíme toto tu. Hej, ale zámer je taký, ale znova sa vrátim. Ten, čo má 2 hektáre pôdy a chce sa živiť a chce byť duplikátorom tohto systému, ten musí prejsť rok. To je spustu vecí, aj ten rok je málo, ale v konečnom dôsledku fyzicky si overí tie veci, o ktorých hovorím, tak jak som synovi hovoril, daj hadicu do spodného zavitu. Ja viem, o čom hovorím, ale dokiaľ to neukážem, tak hej, a toto musí priamo na poli. Terminológia, ktorú používame a potom fyzicky si to overiť. To je výhoda toho vlastne, že sa to platí na mesiac dopredu vždycky, áno, aby človek zistil, že či to zvládne alebo nie. No a po mesiaci povie, kašlem na to, stalo ma to 1 mesiac 8000 korun, najedol som sa, napil som sa a pochopil som, že toto ja nechcem. A nič zlom, nemôže to každý robiť. Bo dneska je toľko zaujemcov, ktorými až keď mu dáte ríl do ruky, zistíte, jaj chlape, ty sa tomu chceš venovať, daj pokoj. Ale dokiaľ to fyzicky on nepreukáže, že to nechce robiť a sám nepovie, že to nechcem. A vy mu tu poviete, znasilňujete ho, uražate. Musí sám povedať, nechcem to robiť. Tak jak synovi som povedal. Nepôjdeš na vojenskú prezenčnú službu, povieš pri odvode, že z dôvodu svedomia odmietaš vykonávať vojenskú službu, a odcvakáš si civilku u mňa, vtedy som ešte bol oficiálne registrovaný. Aby som ja zistil, či to vôbec chce zrobiť. Bo mám len teba a zmysel budovať farmu má, keď máte nasledovníka. Aby som ja teba neznasilnil, dokiaľ mám nad tebou mentálnu moc a po čase, jak ju stratím, povieš, otec je idiot, blázon a idem preč a ostanem sám. Hej? A na to vojnu musíš ísť tak či tak. To odkrútiš si vojnu doma. Tak to je super. Poprvýkrát manželka ohodnotila, že má cenu tá moja ekológia, bo mohol syn otočiť vojnu doma. Hej. A potom ešte jedného tam mal, takisto z dediny. Takže hovorím, vidíš Martin, ja na originál vojne si. Po pol roku aj zobáka si dostalo. Takže odkrútil, no chvála Bohu, už si na to zvykol a už ho to aj uspokojuje, aj zvláda situáciu. Takže môže pokračovať. S majiteľom som to ošetril tak, že už je to moja pôda. Daroval mi ju aj de jure, aj de facto. Hej, takže môže pokračovať ďalej. A ty si spomínal aj na Zidei, že... Toto je môj asi. Jaj, že prípadnému záujemcovi, že by ste vedeli teda aj nejakým spôsobom nejaké peniaze? Za požičanie, no, to je to ten, ten, to bližšie trošku? Ten duplikovateľný systém, že štvornásobne prevažujúci záujem nad momentálnou ponukou znamená, že môžem ľuďom povedať, že aby bola uspokojená vaša požiadavka vo väčšej miere, treba viacej pestovateľov, ale viacej pestovateľov vznikne, keď im požičate peniaze na technológiu, za ktorú ja ručím touto technológiou, na ktorú poslali peniaze Japonci. No a to znamená, máte 2 hektáre pôdy, prejdete tým kurzom, kde sám zistíte, že to chcete robiť a ešte sa môže stať, že ja poviem a končíš, kamaráde, ty to nebudeš robiť. Po prejdení tohto ľuďom, ktorým garantujem prednostné uspokojenie požiadavky produkcie z tejto farmy, budem dávať, to sú VIP zákazníci, budem dodávať zeleninu na základe toho, že oni združia kapitál nutný na vybudovanie technológie a ten sa požiča tomu ďalšiemu farmárovi. To je tá pôda. A toto momentálne riešime. Chcel som sa ešte spýtať vlastne, akú najnižšiu výťažnosť ste zažil na jedno pole? Jaj, tu je nešťastie u tej zeleniny. 10 arov papriky je minimálna tržba okolo 45000 korún, maximálna 180. Z 10 arov mrkvy je minimálna tržba 300 korún, už tá, aj toto bola, a maximálna, aj keby, neviem, ste sa potrhali, 12000. Ale v rámci osemného postupu, tak či tak tam musíte zaradiť aj koreňovú zeleninu. V priemere sa to pohybuje a v zelenine priemer neznamená nič. Takže v priemere hovorím o hrubej tržbe, ktorú je nutné zabezpečiť, dosiahnuť, aby ste mali garantovaný čistý príjem na úrovni 600 eur, 18-20 tisíc korun, a to je 750 tisíc hrubej tržby,
ktorú je možné dosiahnuť pri pestovaní celého sortimentu zeleniny v objeme 28 tón. Hej, na kruh sa to nedá, bo ten jeden kruh neznamená nič. Aj keď sa takto, urobím si jeden kruh, o ničom. Za chvíľu narazíš na problémy s osevným postupom, to je ako prvotný agronomický problém, nehľadne na ekonomický.